Plesová sezóna v Radvani pulzuje nezabudnutelnou atmosférou a vy sa teraz spoločne s nami môžete pozrieť na to, ako sa viac ako 180 ľudí zabávalo na radvanskom plese. Ja za moderátora, ako moderátor teda môžem povedať, že je výborný ples. Zatiaľ sme niekde, by som povedal, v prvej tretine. Asi tak. A máme po večeri, ty si to mal na starosti. Áno, vyzerá tak, že... Vyzerá tak. A ako to hodnotíš ty z pohľadu backstage kuchyne? Tento rok máme úžasnú kuchyňu, v ktorej sme mohli dokázať oveľa väčšie to gastroumenie a gastroorgazmy pre tých hostí. Nás veľmi teší, že sme už dnes vo vynovenejších priestoroch, ako to bolo minulý rok. Keďže minulý rok to boli ešte surové priestory. Dnes máme hotovú kuchyňu. O mesiac, presne 15. februára, by sme chceli spúšťať otvorenie našej kantíny. Samozrejme ešte do toho mesiaca sa nejaké veci ešte vylepšia, ako ich teraz vidíte. Tak ja sa musím priznať, ja som poprvý raz na plese. Ak si odmyslíme nejaké školské akcie a stredoškolské plesy, tak v podstate áno, je to môj prvý raz. No a užívam si to veľmi. Popravde áno. S dobrými ľuďmi, s dobrou hudbou, je to zábava. Vďaka patrí všetkým ľuďom, ktorí prišli a prejavili nám tú dôveru. Verím, že sme ich nesklamali. A v ďalšom ročníku sa budeme snažiť opäť niečo priniesť nové, inovatívne a aby sme zažili krásny, výnimočný večer. A vďaka tomu toto patrí aj všetkým generálnym partnerom a Erdvine Centrum Business, kde sa vlastne koná tento večer. Ja som rád, že ľudia prídu ako plesoví hostia, ale chcem, aby odchádzali ako priatelia. Navzájom aj naši.